Ahojte, ahojte, Egypt, deň 39. Dneska vám nahrám 2 dní, včerajšok v podstate a dneskajšok. Teraz sme na pláži La Casa, to vám poviem dni 40. Takže, deň 39. Včera, alebo teda predčerom sme sa boli zabaviť, takže trošku som už zažila aj ten nočný život tu. Tak samozrejme, že je tu 1 500 000 diskoték, je tu 1 500 000 klubov, barov, hej, od vymyslu sveta, je to viac menej teda na ten európsky štýl, veľmi veľa turistov, Európanov, sú tam aj teda však Egypťania, ale väčšinou sa tam platia vstupy, drinky, alkohol, nápoje, není to tam úplne lacné. Možno aj pre niektorých Európanov, tým pádom samozrejme, že sa všetko prihliada na ceny, hej. Či na to máš, alebo nemáš a či si party človek, alebo nie si party človek. Dobre, takže toľko k nočnému životu. Ďalej, zase som bola vybavovať okuliare dioptrické, rámy, ochrana pred modrým svetlom, čiže ochrana pred počítačom, sú tam teda sklička ochrana pred počítačom, mobilmi, plus rámik, akože Versace, ale kvalitný, taký fajnový. Vybavila som cenu 55 €, hej, dioptrie plus rám a sklička teda s tou ochranou, ok? Dobre, takže to je ďalšie info, okuliare, to sme boli včera vyzdvihnúť. No a chcem tu upozorniť na to, musíte proste, keď budete v Egypte, čo sa týka ovocia, zeleniny, no poprvé neskutočné ceny a po druhé tie nápoje z toho, tie freše, tie mango freše proste a fúka tu vietor, dúfam, že ma bude počuť, či karotkový, či ananásový, či mangový, či pomarančový. Proste určite v tých reštikách odporúčam. To sú za mňa najúžasnejšie nápoje, lebo ja tieto alkoholové veci, alkohol nepijem vôbec, takže to pre mňa nemá žiadnu hodnotu. Ale tieto fresh, čo u nás sú fakt drahé, tak tunok si to užiť. Úžasná chuť, naozaj 100% juicy. Za mňa ten mangový, ja to proste milujem. Takže určite odporúčam, ale aj napríklad rôzne nápoje. Včera som si dala ďalší fantastický nápoj, cinnamon škoricový so zázvorom, ginger, áno, normálne také mlieko vyšľahané, akože to sú také nápoje mňamkové. Takže deň Egypt, deň 39.